Keď sa povie písanie kódu, čo si vlastne predstavíme? Väčšinou asi len nejakú čisto technickú zručnosť však. No, ono to nie je celkom tak. Práve naopak, za tými všetkými riadkami syntaxe sa totiž skrýva oveľa viac. Tak sa poďme spolu ponoriť hlbšie a preskúmať ten fascinujúci svet, ktorý sa odohráva v mysli každého jedného programátora. A táto otázka je naozaj úplne kľúčová. Lebo ruku na srdce. Programovanie nie je len nejaké mechanické ťukanie príkazov do klávesnice. Vôbec nie. Je to neskutočne komplexný mentálny proces. Predstavme si to skôr ako taký beh cez prekážkovú dráhu, plnú kognitívnych a, áno, aj emocionálnych víziev. A presne v tomto bode prichádza na scénu psychológia programovania. A aby bolo úplne jasné, toto nie sú len nejaké dohady alebo pocity, vôbec nie. Je to seriózny, plnohodnotný vedný odbor. A ten nám dáva nástroje, aby sme pochopili, čo sa naozaj, ale že naozaj odohráva v mysli človeka, keď tvorí, ladí alebo hoci len číta kód. Takže, čo nás dnes čaká? Pozrieme sa na to, prečo je programovanie oveľa viac než len kód. Potom sa vrhneme na tú poriadnu kognitívnu skúšku, ktorou si programátori prechádzajú. Nevynecháme ani emocionálnu rovnicu. Samozrejme, povieme si niečo aj o vážnom riziku vyhorenia. A na záver to najlepšie. Ukážeme si, ako práve psychológia môže byť riešením. Dobre, poďme na to. Prvá časť. Ak naozaj chceme pochopiť, ako programátor rozmýšľa, musíme hneď na začiatku zahodiť jednu predstavu. A to tu, že jeho práca je nejaký jednoduchý, priamočiary proces. To teda ani zďaleka nie je. A toto je fakt kľúčové. Existuje taký mýtus, že programátor si najprv všetko pekne, dokonale naplánuje a potom to už len prepíše do kódu. No tak toto je naozaj len mýtus. V skutočnosti sa pochopenie problému a samotná tvorba riešenia neustále prelínajú. Je to skôr taký dynamický, neustály dialóg medzi myslou a kódom. Tento proces je taký špecifický, že má dokonca aj svoj odborný názov. Hovorí sa tomu oportunistické spresňovanie. Čo to znamená v praxi? No, predstavme si, že programátor často začína s takou, dosť hmlistou predstavou. A tá sa začne vyjasňovať a kryštalizovať až priamo pri práci, pri písaní kódu. Takže zabuďme na nejaký pochod po vopredanej ceste. Je to skôr taký kreatívny tanec. No dobre, ale čo si takýto kreatívny tanec vlastne vyžaduje? No, poviem to na rovinu. Je to poriadna kognitívna skúška. Kladie to na mozog naozaj, ale naozaj extrémne nároky. Pozrime sa na to zblízka. Každú jednu chvíľu treba robiť nejaké rozhodnutia o architektúre, o algoritmoch, o detailoch. K tomu si prirátajme potrebu naozaj hlbokej koncentrácie a to nie na minúty, ale na celé hodiny. A celý čas sa pracuje s abstraktnými konceptmi a modelmi, ktoré existujú len v hlave. A ako by to nestačilo? Popri tom všetkom treba odolávať neustálym prerušeniam a prepínať kontext. Viete, čo to je? To je v podstate každodenný mentálny maratón. A keď už sme pri tých prerušeniach, zastavme sa pri nich na chvíľku. Jedna jediná otázka od kolegu. Jedno pípnutie notifikácie na telefóne, zdá sa to ako úplná maličkosť, nie? No, ale aká je skutočná cena takéhoto prerušenia? Odpoveď môže byť celkom šokujúca. Desiatky minút. Áno, počujete dobre. Výskumy to ukazujú úplne jasne. Dostať sa späť do toho stavu hlbokej koncentrácie, tomu sa hovorí aj flow, trvá proste extrémne dlho. Takže jedno malé vyrušenie nestojí minútu, ale možno 20. A to samozrejme dramaticky zvyšuje celkovú kognitívnu záťaž. Lenže tá mentálna záťaž, to je len polovica príbehu. Lebo kódovanie, to zďaleka nie je len o čistej chladnej logike. Vôbec nie. Do hry totiž vstupuje ďalší a povedzme si úprimne, často veľmi podceňovaný faktor – emócie. Je to vlastne celkom jednoduché. Keď sú v hre pozitívne emócie, napríklad pocit kontroly, pocit, že práca má zmysel, tak to vedie k vyššej produktivite, k lepšiemu riešeniu problému. No a na druhej strane, čo sa stane pri frustrácii, strese alebo pocite bezmocnosti, tie dokážu kreativitu a sústredenie doslova zabiť. Ten vplyv emócií je skrátka obrovský. Jasné, že dôležitá je aj samotná osobnosť. Rôzne črty ako otvorenosť alebo svedomitosť v tom hrajú svoju rolu. To áno. Lenže aj ten najotvorenejší a najsvedomitejší človek bude mať obrovský problém, ak sa ocitne v toxickom alebo extrémne stresujúcom prostredí. Takže ono je to vždy súhra vnútorného sveta a vonkajších podmienok.
No a teraz si to skúsme spojiť. Na jednej strane máme tie obrovské kognitívne nároky a na druhej ten silný vplyv emócií. Čo dostaneme, keď to dáme dokopy? Žiaľ, dostávame sa k jednému veľmi, veľmi vážnemu riziku. K vyhoreniu. A toto nie sú len nejaké pocity. Tieto dáta ukazujú naozaj krutú realitu. Miera úzkosti, depresie a vyhorenia je v IT sektore, je podstatne vyššia než v bežnej populácii. A tu sa už naozaj nebavíme len o produktivite alebo kvalite kódu. Tu ide o to najdôležitejšie. Ide o ľudské zdravie. Dobrá správa ale je, že sa s tým dá niečo robiť. A nie sú to žiadne raketové vedy. Stačia často základy. Napríklad udržiavať rozumné pracovné tempo. Dať ľuďom autonómiu a pocit, že ich práca má zmysel. A aktívne podporovať vedomý oddych. Toto sú úplné základy, ktoré ale dokážu spraviť naozaj obrovský rozdiel. A týmto sa dostávame k poslednej a asi najdôležitejšej časti. Problémy sme si už zmapovali, tak sa teraz poďme pozrieť na to, ako nám psychológia neponúkala nejaké suché vysvetlenia, ale aj veľmi konkrétne praktické riešenia. Ako náhle sa tieto poznatky začnú aplikovať v praxi, výsledky sú naozaj hmatateľné. Týmy zrazu lepšie komunikujú, jednoducho preto, lebo si navzájom viac rozumejú. Začnú sa vytvárať prostredia, ktoré konečne rešpektujú potrebu nerušenej, hlbokej práce. A čo je najdôležitejšie, mení sa prístup od neustáleho hasenia požiarov k proaktívnej podpore duševnej pohody a prevencii vyhorenia. Vie sa o tom dokonca tak veľa, že existuje celý koncept, ktorý sa volá pozitívna informatika. A jeho myšlienka je v podstate úplne jednoduchá. Poďme navrhovať technológie a pracovné procesy tak, aby už od samého začiatku aktívne podporovali duševné zdravie. A toto je zásadná zmena myslenia. Je to prechod od reaktívneho riešenia problémov k proaktívnej tvorbe zdravého prostredia. Tento citát to vystihuje úplne perfektne. Lebo toto naozaj nie sú len nejaké mäkké témy, ktoré sú niekde na okraji. Práve naopak, investícia do duševnej pohody ľudí, ktorí tvoria náš digitálny svet, je v skutočnosti priamou a povedzme si tvrdou investíciou do kvality, udržateľnosti a v konečnom dôsledku aj do budúcnosti celého odvetvia. A tak na záver ostáva jedna provokatívna otázka. Čo ak ten najdôležitejší upgrade, ktorý môžeme v softvéri urobiť, v skutočnosti nie je v novom hardvéri alebo v ešte efektívnejšom kóde? Čo ak je to v hĺbšom pochopení a v podpore tej úplne najdôležitejšej súčasti celého systému ľudskej mysle?